Chýba vašim vlasom iskra a vitalita? Zdajú sa byť niekedy drsné a poškodené? Ukážem vám, ako zistíte, či sú poškodené a čo môžete urobiť, aby boli zdravé na pohľad aj na dotyk. Poškodené vlasy sú pri korienkoch úplne v poriadku, keď sa však pozriete na končeky, môžu sa zdať drsné. Je to preto, že vrstvy kutikuly, ktoré chránia vlasy, sa poškodili, následkom čoho vlasy strácajú vlhkosť a preto sú na dotyk drsné a poškodené. Ak sú vaše vlasy poškodené, odporúčam vám používať šampón a balzam na vlasy Vela Pro Series Repair, bohatú obnovujúcu starostlivosť pre zdravo vyzerajúce vlasy. Výrobky radu Repair obsahujú extra ošetrujúce zložky, ktoré úžasne obnovujú poškodené vlasy. Ak máte poškodené vlasy, nechajte si ich odborne zastrihnúť u kaderníka aspoň každých 4 až 6 týždňov, ak je to možné. Zastrihnutie rozštiepených končekov udrží vaše vlasy nádherne zdravé na pohľad aj na dotyk. Vyberte si, čo chcete vidieť teraz.